vás vítam u nového videa Minecraft. Ako ste minule videli, sme skončili pri stavaní domu. Dneska si postavíme celý dom a nájdeme si nejaké železo už. Takže dáme si ten svet a chvíľu počkáme. Mimochodom, zatiaľ kým sa mi bude načítavať mapa, tak dajte like s odberom. Budem veľmi šťastný. A my ideme na to. Takže ako prvé si potom postavíme dom, ale musíme nakácať drevo. No, už sme tu. Takže, toto rozbijeme a ideme naťažiť drevo. Máme ho tu dosť. Takže takto naťažíme. Vôbec není problém. Dobre. Tak, 25 dreva, to by nám mohlo stačiť na maličký baráčik. Takže si ho rozkraftíme. Tak, máme 1 stack a 36 dreva. Dáme si crafting table tuto. Perfektne. A tu si dáme posteľ. Vykraftíme si dvere. Tak, pacneme ich sem. Dám 2 dverí, aby to bolo také dobré. Musím to opraviť. Taktok. Tak, lepšie. Ide byť noc. A my sa poďme za chvíľu vyspať, zatiaľ kým ešte nie je noc. Tak, budeme stavať dom. Postaváme ešte 1 vrstvu. Tom. Tak, my ideme spať zatiaľ. Dobre, tak znova staváme ešte. Nie. Dobre, ideme robiť strechu, akurát sa nám to vydarilo. Nie je to moc veľký baráčik, ale možno ešte postavím dačo väčšie. Máme už celý hotový barák. Ešte ho budem dodetailovať. A tu dám ešte piecku. Do tej piecky. No, uhlie nejdem dávať, ale radšej dám ho ešte raz do piecky a my ideme dačo nájsť. Takže toto som videl tie kvice, ak sa mi zdalo. Jo, sú tu tie kvice. Bezva, mohli sme si postaviť dom. A tam ešte som aj našiel zničený portál, no vidíme. A tam ešte Takže ideme si ku tomu portálu. Musíme si zapamätať, kde máme dom. To by bola katastrofa. Dobre. Ideme.
pozrieť, čo je v šestke. Možno toto budú dobré veci. Musím nájsť šestku. Kde je šestka? Kde je šestka? To je divný. Musím to tu rozkopať. No, tady je. Sme ho našli. Bola zakopaná. Neviem, kto ho zakopal. Dobre, mám už nový recept. A máme nejakú motiku s účinnosťou 3, no? Zoberieme si obsidian a hodinky, len tak pre okrasu. A čestku. Aby sme si tam dávali veci. Takže, ak sa nemýlim, tak tady sme. Hej, budeme vedieť. A ja idem zobrať sa pár uhlia. Máme tu dosť veľký breh, nejaký kopec. Takže si vykopeme najprv uhlie. No, lenže mňa nenapadlo, že ja nemám veľa blokov. Tak to urobíme takto. Takto sa vystávame hore. Tak, vystaviame sa hore. A zoberieme uhlie. Zoberieme ho čo najviac, lebo budem ho potrebovať na vypekanie. Veľa uhlia tu je. No už to je uhlie. To nám bude stačiť. Takže takto sa vyšpláme. Tak to moc nedopadlo dobre. Potom si budeme vypekať jedlo, lebo nemáme ho najviac. Chcel by som vedieť, kde je tá vesnička a uhlie. To je jasné. Fia, to je nejaký blok. Levitujúci. Leziem tuto hore. Tu nie je Dunia. Železo. No, tu je už. Konečne sme našli železo. Nice. Nie, musím sa potom dohylovať. Lebo prečo? Lebo to by som nechcel. Kto by nechcel umrieť. Takže takto to urobíme. No a sme rovno pri železu. Vyťažím ho, že bude viac ako 4, no to bude, iba 4 železo, no to dobré. Dobre, tak sa idem asi najesť, lebo už mám fakt málo životov a to nechcem skapať. Iba uhlie. Nepotrebujem, máme do 17, zatiaľ stačí 17 uhlia. A už nemám nič na jedlo. Bezva. Tak. To je ale pekný výhľad. Mohol by som tu urobiť nejakú základňu.
Ľudia, napíšte mi do komentárov, či mám túto pech na vrchole urobiť nejakú vyhliadkovú väžu. Takže na tom kopci už nič asi není, si myslím. Ešte tu zase tak pozriem. Ne. Už nič také. Takže budeme dole. Tak. Co tam robí skeleton? Vysvětlíte mi, čo tam robí ten skeleton. Toho som nemal moc v pláne. Sa nedá správne. To neujaví. Dobre, už ma videl. To není dobrý. Musím to risknúť. Máme enchantovaný luk a šípy. A aké to je enchantovanie? Nerozbitnosť. Výborné to je. To není zlé. Potom zoberieme tie gold bloky so železným mečom. Či krompáčom, pardon. Dokedy sa mýlim. Že ideme tadiaľto. Myslím, že dom je tadiaľto, ak si dobre pamätám. No, áno. Tu už máme náš krásny dom. Perfektné. Jo. Ale už fakt si budem musieť nejaké vypieť meso. Čo uloviť? Máme tu ešte jablíčka, ty si zjem. Tak. Dvedli jablíčka. To budú výborné. Mňam. Dobre. Torčky urobím. 4 torčky. 1, 2, 3, 4. Môže byť. Alebo tú štvrtú dám sem. No, paráda. Je to najväčší dom a smieva sa. Môže ničiť. Takže máme ráno, ideme vypiť tie 4 železa. Tak. Máme už aj od zlata. No, vykraftíme si helmu, aby sme mali dačo. Nejaký armor. Nebudeme bez armoru. Už by sme mali mať nejaký armor základný. Tak, idem pozrieť, či tu nie sú nejaké zvieratá, ale divné je, že tu žiadne zviera není. Divný. No, skúsim sa ešte popozerať. No, tady už máme prasárka. To si takto zabijem. Dobre. Tu sú ešte kuriatka. Ňam. Bude hostinnosť. Tak. Nie. Levely dávaj. Tu ešte level. Áno, tu sú ešte aj ovečky, sliepočka. Dobre.
Škoda, že kone nemajú mesa. Keď už tak som tu pri strome, tak si vykácam, lebo potrebujem dačo na taký dom. Na ten dom potrebujem potrebujem 32 stromov. Tu je veľa oviec. No, bezva. Myslím, že pri tom portáli som už bol. Takže... no, konečne tu kravu hľadám. Nice, kravičku. Nice, kožu mi dalo. Môžem si vykraftiť dačo. Máme achievement. Dobre. Sme super. Levelové jedlo, no to by mohlo stačiť. Idem ešte to drevo pokácať. A dostaviame dom. Dobre. Neviem, prečo som otvorila. Tak. Tak. Posekáme. Drevo si dáme sem, aby sme videli. Nice, akurát jeden strom mi už posledný vydal. Výborne. Ešte sliepočku zabijem, keď je tu. Tak. Železo máme vypečené. Čestku dáme sem. Urobíme to drevo. To je lepšie. Dáme vypiecť toto. Dáme toto. Nechám toto. Nemám najviac miesta. Čakaj. Tak. Dík. Dobre. Kraftíme si krompáč. Meč budeme potom. Železo dáme tam a toto takto. Nie. A to by mohlo byť všetko. Už sme pokročili a vidíme sa na budúce. Čau!